Čaute hoši, chcel by som vám ukázať expedičnú babetku pre rok 2024. Má trocha navýšený výkon na 1,85 kW. Má aj kolesa, čo brzdia, tlmiče, čo tlmia, filterbus, čo aj filtruje. Je to v skutočnosti super tajný prototyp. Tuto mám nejaké expedičné vybavenie ako had. To nesmie chýbať. Motor je trocha poznačený rannou hmlou a vlhkosťou. Mám tu nejaké vychytávočky. Akorát som sa dobalil. Nabil si hodinky, kamerku, prilbu, mobil a môžem pokračovať v ceste. Akorát sa vraciam z estonskej Kundy, z obce Kunda, späť na Slovensko. Včera to bolo nejakých 600 km, dnes ma čaká nejakých 500, čo je úplne na pohodu. A čo vy? Kde ste boli tento rok? Čaute.